Tak a my sa pomaličky pripájame. Za chvíľočku, áno. Ahoj Zuzka, počujeme sa dobre? Áno, počujem ťa veľmi dobre. Počkaj, ja si musím pridať hlas. Dobre. Vidím ťa dobre, počuješ ma? Ja teba? Áno. Ja teba slabšie troška. Pridám si, počkaj. Ty. Výborne. Tak? Lepšie. Lepšie je to, dobre. Si bližšie telefón k sebe. No, ako sa máš? Veľmi dobre. My sme mali taký pekný deň, by som povedala. My sme to strávili veľmi pekne. Tak sa teším na rozhovor s tebou, Silvinka. A ja, daj si ešte bližšie telefón k sebe. Takto? Lepšie? Takto? Ešte, hej. Tak, dobre. A hovor hlasnejšie, dobre. Lebo ja ťa veľmi slabo počujem. No, ja som si nadstavila. Skúsim ešte si nadstaviť zvuky. Lepšie? No, budem napínať uška, nevadí, neviem prečo. Neviem, ani ja neviem. Myslím si, že by to malo byť nastavené všetko dobré. Tak snad to bude dobre počuť. Áno, tak dobre, tak ja srdečne vítam v tomto vysielaní pani Zuzku a ďakujem, že prijala toto pozvanie a veľmi sa teším na rozhovor s ňou, pretože bude to rozhovor spätý s prírodou, ako si v tele navodiť rovnováhu a ako si hlavne vedieť pomôcť sám doma, keď človek má nejaké zdravotné problémy alebo že cíti, že niečo na neho už ide, prichádza a pomôcť nielen sebe, ale celej rodine. Takže Zuzka, by som sa ťa ešte opýtala, ak môžeš, predstav sa ty nám sama, povedz nám niečo o sebe, viem, že pochádzaš z Mijavy. Ja som tam ešte asi nikdy nebola, pravdu povediac, a to z toho dôvodu, že dlhodobo žijem už v zahraničí a keď prichádzam domov na Slovensko, tak je to prevažne 100% len moje rodné mesto Prešov, kde navštevujem mojich rodičov. No, ale určite krásny kraj a keď mi povieš Mijava, tak mne sa vynorí v v prvom rade hneď vínečko podľa filmu od Jozefa Kronera, ale samozrejme je to späté aj s mijavskou slivovicou. Áno. No. Áno. Hlavne teda. No a mi povedz, čo ty praktizuješ, alebo čo najradšej robíš, aby si v tele návodila rovnováhu, alebo ako sa staráš o seba, ako si pomáhate doma, všetci? Ja sa teda predstavím. Dobre. Volám sa Zuzana Horňáková, pochádzam z Mijavských Kopaníc. Mijavské Kopanice sú hlavne teda späté s bylinkárstvom, možno teda, jak si spomenula, aj teda s tým, že sa tu páli sa tu slivovica, je to také tradičné, mijavská slivovica je veľmi vychýrená, veľmi dobrá. Chcela by som povedať to, že moja prababka vlastne sa zaoberala bylinkami, bola taká bylinkárka a ju veľa ľudia poznali, aj chodili si pýtať aj rady, aj teda bylinky od nej. Takže ona bola taká nie že tradičná, ale skôr tak si pamätám ako ja ako dieťa, tak ma to tak k tým bylinkám ťahá. Či bylinky, či spôsob nejako sa liečiť bez nejakých antibiotík, bez nejakých takých komerčných mastí. Takže je to skôr také tradičné, niečo to vo mne zanechalo a je to prírodzené pre organizmus a hlavne v tejto dobe. Táto doba je taká dosť chemizovaná, či je to v potrave alebo teda vo vzduší. Je to dosť také náročné na také sa vyčistenie alebo teda niečo spojené s týmto. Áno, určite súhlasím s tebou, pretože doba nás vlastne, my za to nemôžeme, musím povedať. My ideme v tým flow, čo nám spoločnosť prináša, ano. Čo nám predstavuje a čo nám dodáva. Ale samozrejme máme aj svoj vlastný zmysel a spôsob starať sa aj iným spôsobom. Čiže v prvom rade by som povedala takú chcelosť a v druhom rade otvorenosť
aby sme boli otvorení aj pre iné veci, ako vypočuť si, nechať si poradiť, vyskúšať aj úplne niečo nové, čo funguje bez toho, ako sme zvyknutí boli za hlavne posledné roky. Ja by som povedala, že trocha nás aj spoločnosť naučila vlastne ísť tým jedným smerom, že byť závislý len na jednej veci, a to vlastne na tej chémii alebo na farmaceutickom priemysle, by som povedala. A potom naše videnie bolo také, že za všetkým vidíme len tú jednu vec, že potrebujeme nejakú tabletku narýchlo prehltnúť a už je to v poriadku. Lenže z môjho pohľadu je to aj také, že čas ukáže, že to nie je v poriadku a mali by sme sa v prvom rade aj naučiť počúvať svoje telo, pretože telo nám funguje ako celok a vždycky nám dáva nejaké signály a my máme si ho naučiť počúvať. Čiže keď niekto je, poviem taký príklad, chorý mesiac, 2 mesiace a vybral 3-4 antibiotika a stále mu to nezaberá, tak tam by malo prísť alebo niečo také, že hop, tak dačo nie je v poriadku a mal by človek začať aj nejakým iným spôsobom hľadať nejaké iné riešenie alebo sa opýtať svojho tela fakticky, že čo mu chýba a čo potrebuje tam, aby nastala v tele taká rovnováha. Čo si o tom ty myslíš, Zuzka? No, je to úplne presne. Dokonca teraz, čo sa teda rozprávam s ľuďmi, ako mi rozprávajú oni, hľadajú možno, že aj tú alternatívu teraz v týchto bylinných prípravkoch, nie až tak úplne chemických, ale očakávajú od toho, že to zaberie hneď, hej. Ja som sa naučila vlastne rokmi, aj to hovorím, že toľko rokov, čo si človek ničí, ten organizmus, tak nemôže očakávať, že za týždeň alebo za 2 týždne zničí, či sú to črevné nejaké problémy so zažívaním alebo nejaké s dýchaním, máme zanesené či plúca, či žily. Nemôžeme čakať, že to bude hneď. Takže čo sa tohoto týka, určite je to účinné, tie bylinky, alebo teda táto forma. Určite to je účinné, ale človek musí byť trpezlivý a uvedomiť si vlastne, koľko ja som si ničila, zanedbávala svoje zdravie. Dávala som do toho aj tú chémiu, áno, lebo tak sme naučení, boli sme naučení aj my. Tak toľko alebo nejaký čas treba tomu venovať. Dá sa to určitými spôsobmi, aby som teraz už trošku tak do toho zahrnula aj teda tie aniony, ktoré máme v ovzduší. Toto sú častice, záporné častice, ktoré sú všade okolo. Vlastne je to, či je to v mestskom prostredí, tam je ich menej na centimetr kubický. Sú to vlastne v prírode, preto sa hovorí, že vzduch v prírode, v lese je taká čistička vzduchu, hej. Človek sa tam dobre cíti, neuvedomuje si to, ide, vyhľadáva, či sú to nejaké vodné plochy, nejaké vodopády, alebo teda tam už sú teda tie anionové častice viac obsiahnuté a ani si to veľakrát neuvedomujeme, že prečo to tak je. V podstate anion vlastne, hovorí sa teda čistička vzduchu, ale v porovnaní vlastne s tými určitými časticami aj pohlcuje, hej, tie mikróby, ktoré sú v ovzduší a pomáha vlastne celkovo na tú regeneráciu toho tela. Preto je dobré horské prostredie. Aj veľa sa chodí do hôr, keď je človek chorý, mám to ja odskúšané aj so svojimi deťmi. Veľa nám hovorili, ja som tomu nerozumela, keď hovorili lekári, bežte, to nevadí, že je chore dieťa, nesmie mať teplotu samozrejme, ale chodte von, chodte a jednoducho tie krátke prechádzky a to telo sa uzdravuje. Hej, niekto teraz povie, mám chore dieťa, nemôžem ísť von, ale nie je to tak, je to pravý opak, ale treba ísť teda do toho prostredia, kde tie anióny, aj teda celkovo tie prvky v ovzduší sú obsiahnuté vo väčšej miere. Takže anióny, anionové častice sú fantastická vec. Zvláštne
teraz sa začalo o tom rozprávať, pretože predtým ja som nikdy o tom nepočula. Viac menej o tých aniónoch, až kým vlastne som sa nestretla so spoločnosťou Vieda, ktorí nám ponúkajú alebo vlastne majú úžasné produkty podľa tradičnej čínskej medicíny s aniónmi. Všakže? Áno, presne. A aké mi povedz, aké ty vlastne, nie že skúšaš, ale vlastne praktizuješ každý deň, pretože aj ja to som začala robiť a vidím obrovské výsledky, ale fakticky som to aplikovala normálne do každodenného života, ako keď umývanie zubov alebo akúkoľvek inú potrebu každodennú. A vidím, že to funguje, že tie anióny sú vlastne takými kyslíkami alebo takými životabudičmi, aby som povedala, ktoré nám dodávajú energiu, čistia naše telo, pomáhajú nám vlastne rozbiť alebo stagnáciu v tele, čakry rozprúdiť, všakže? Áno, áno, či sú to čakry, tu máme tie energetické dráhy, máme v podstate, niekto tomu hovorí meridiány, niekto tomu rozumie, čo to je, zaoberá sa tým, my tomu hovoríme ešte potom tak, že lymfatický systém, celé tieto dráhy, lymfatický systém, pokiaľ je zanesený toxínmi v tele, tak nič dobre nemôže fungovať. Ty si spomenula spoločnosť Vieda, je to v podstate, sa zaoberá tradičnou čínskou medicínou, je to čínska teda spoločnosť a ja som k nej, alebo som sa dostala po tieto vlastne produkty z tejto firmy, tiež čistou náhodou a som nesmierne vďačná, pretože naozaj tie produkty sú kvalitné. Vidím, že účinku do tejto doby som mala možnosť aj iné produkty využívať od iných spoločností, ale tu vidím aj ten výsledok. Veľa produktov majú oni založené vlastne či cez tie anióny, oni používajú veľa tú tradičnú technológiu alebo tradičné zvyky, ktoré sú oni naučení, či cez bylinky alebo iné veci, či sú to masáže alebo akupunktúra, akupresúra, ale použili alebo zamiešali tam tú svoju technológiu novodobú, čo je výborné pre ľudí, takých aj poviem, že lajkov, lebo ja som tiež taký lajk. Ja mám osobne skúsenosti a veľmi dobré skúsenosti s aniónovými hygienickými vložkami. Toto je pre mňa zázračná vec, pretože dá sa použiť a môže byť použitá všestranne. Keď povie niekto hygienické vložky, tak si hneď vybaví, že to je len pre ženu. Nie je to tak. Používajú ich aj muži pri svojich problémoch, keď môžem spomenúť. Muži majú problémy či močový systém, alebo teda prostata. Sú to problémy, dajme tomu, že aj s hemeroidmi alebo teda iné problémy. Ja momentálne teda sa preliečujem. Ak môžem spomenúť, sú to dámske problémy, ženské problémy, ale cítim sa veľmi dobre. Aniónové hygienické vložky sa používajú pri bolesti, pokiaľ má človek bolesť. To je jedno, či je to teda v oblasti hlavy, že boli hlava, migrénové stavy, uzliny, alebo po prípade dýchacie problémy, veľmi dobré na odhlienenie. Je to veľmi dobré použiť, keď sú nejaké rany alebo mokvajúce nejaké vredy. Hodne to používajú ľudia, ktorí majú problémy, dajme tomu, že ja som spomenula močové cesty. Hej, je to pre mňa výrobok, ktorý má naozaj tú hodnotu a je bežne dostupný. Aniónové vložky sú bežne dostupné. Hej, tuto, čo sa týka našich vložiek, alebo teda od spoločnosti Vieda,
tie sa odlišujú v množstve anionov na centimetr kubický, ktorý je teda v tom anionovom čipe. Takže toto ja určite môžem povedať, že za mňa je top výrobok. Ďalšie veci, A ak teda ešte ťa môžem áno, zastaviť? môže Zuzka, Silvinka. dobre. Ja k tým dámskym aniónovým vložkám chcem povedať takú vec. Ja som si skúšala, keďže ja som žena už v prechode, tak jednoducho, ale vďaka musím povedať, že čínskej medicíny, tým, že som ju začala aplikovať do života už niekoľko rokov dozadu, a to vďaka tomu, že som mala nejaké zdravotné problémy a západná medicína nemala celkom na to odpoveď a ja som sa s tým neuspokojila, tak som začala aplikovať čínsku medicínu tradičnú, že som všetko musela zmeniť vo svojom živote a som to tak, že vlastne som si predpripravila telo na menopauzu. Pretože teraz si uvedomujem, že všetky ženy okolo mňa majú, každý rozpráva o menopauze, problémy, bolesti hlavy, návaly, bolesti krížov, nevoľnosti, nehovorím, že o priberaní nadmernom, a sa to hovorí, že vlastne je to spojené, povedia, s hormónmi, ale ja v mojom prípade musím toto všetko poprieť. A moja jediná odpoveď je na to, že ja som si už predpripravila telo na to. Dávno, predtým, než prišla tá menopauza a ja dnes tieto veci nepoznám. Vôbec. Ja neviem, čo sú návaly, ja nemám problém s váhou, práve naopak, všetko mi funguje, metabolizmus takto ako stroj. Takže ja vlastne preto tiež som začala pracovať s tou čínskou medicínou a ma oslovila vlastne tá vieda, pretože jej produkty sú na základe tradičnej čínskej medicíny. A ešte teraz, v zime som urobila jeden taký pokus, keď som mala troška bolesti hrdla, tak som si zobrala a tú vložku dámsku, kde má čip, som si dala kolo krku, dala som si šatku na to a bolesť bola preč. No. A teraz, tento týždeň som mala dosť náročný, ale je pravda, že ja žijem vo veľkom meste, kde to víri a všetkými vírusmi, smogom a všetkým možným, každý deň sa pohybuje medzi tisíckami ľuďmi a troška ma začalo píchať v uchu. Ale to nebola bolesť, ale som vedela, že je to prepojené dutiny, hrdlo, všetko, celá moja hlava. A tak som rozmýšľala, samozrejme v prvom rade aktivátor buniek, ale keďže ráno idem a večer prídem, čiže nemám čas ani 5 minút aplikovať ten aktivátor buniek a pred 2 dňami ja som si povedala, ja idem vyskúšať ten čip z dámskych vložiek. Si predstav, druhý deň to mám v uchu. Áno. Som si rozstrihla som si aj ten čip, čiže dala som si ho, ešte ho nosím, aby som na preventíu, ale ucho ma neboli. Áno. Áno. Akože je to neskutočné, taká jednoduchá pomôcka, ktorú každý môže mať domov, ako v rámci lekárničky a prvej pomoci. Namiesto paracetamolu, ja nehovorím, že paracetamol je vlastne treba mať doma, ale takú jednoduchú pomôcku vlastne do ucha a je všetko akože v pohode. Áno. Akože pre mňa je to neskutočné a niekedy človek má pochyby o tom, čo počuje, ale pokiaľ to sám na sebe nevyskúša a neaplikuje, tak tomu asi ani neuverí. Je to presne tak, že človek má také pochybnosti o tom, že toto nemôže fungovať. Je to obyčajne nejaký taký prúžok, čo mi to ona hovorí vlastne, ale naozaj je to tak. Dcera mala štípanec na ruke, mala to opuchnuté, začervenané, bolelo ju to na dotyk, hovorím, vyskúšaj, a ona, nie, mami, čo mi to ty dávaš, vôbec, že v žiadnom prípade. Dá sa pekne tá vložka rozobrať, vybrať len ten čip, ako ty si teda si ho do ucha vložila. Áno, áno. Dá sa to jednoducho jedným návlhčením aktivovať, tak vlastne ten čip začne fungovať. Priložila, prelepila, na noci to dala, ráno mala krásne ruku odpuchnutú.
len s minimálnym teda takým malým ako keby vpichnutím bolo vidno a krásne to mala, hovorím, vidíš, máš to krásne, odpuchnuté, v podstate už nebudeš potrebovať nič, ani mastie, ani nejaké antibiotika, ľudia chodia veľa, dávajú potom lekári antibiotika, takže je to zbytočné. Áno, Keď pre si vieme, organizmus, lebo sa áno, ničia aj vlastne celý metabolizmus, aj dobré, aj zlé baktérie sa vlastne. presne tak, Silvinka, je to tak. Ja mám, môžem teda, ak môžem spomenúť ďalší, teda čo mám ja skúsenosti s korekčnými vložkami do topánok. Ja ich tu inak aj mám, tak môžem ukázať? Samozrejme, Môžem, samozrejme. že o čom to vlastne hovoríme. Trošku si tam dám ďalej. Áno, Vyzerá to asi takto. Je to taká pomôcka tiež do topánky. Hodne ľudia používajú korekčné vložky také od ortopéda. Tu na tieto sú aj pevné, aj vzdušné. Sú tam vidno tie dieročky. Zo zadnej strany sú také magnety, je ich tam 6 a sú tu akupresúrne body. Tie sú fantastické na vlastne stimulovanie vnútorných orgánov, takže liečia tými magnetmi, v podstate idú od toho chodidla, sme dennodenne na nohách. Chodíme, či stojíme, či sedíme, máme tiež nohy zaťažené, opúchajú nám a vďaka tým korekčným ložkám vlastne ja som stratila bolesti, ktoré som mávala. Síce mám sedavé zamestnanie, ale bolilo ma medzi lopatkami, bola to taká už silná bolesť palčivá, kedy sa človek jednoducho musí nejako vystrieť, narovnať, nejakým spôsobom si uľaviť od tej bolesti. Začala som ich nosiť, bolo to síce na pár hodín zo začiatku, treba, aby si noha teda zvykla na to, ale po 2 týždňoch mi tie bolesti prestali a už som vlastne nepocitovala žiadne bolesti a naučila som si moju nohu vlastne na to, že tie korekčné vložky mi už chýbajú v topánkach. presne tak. Mám to počas práce, mám ich vsunuté vlastne v ponožkách, je to také príjemné, hovorím, že masíruje mi tu to chodidlo, už vlastne len to, že človek v podstate len stojí, alebo ich už mám len v tých ponožkách, takže môže človek v tom aj spať. Je to príval tej energie tým, že sa vyžarujú aj anióny, sa vyžarujú aj cez tie magnety, vlastne prúdi tá energia cez tie čakry, ako sme to spomínali na začiatku. Takže toto naozaj funguje, necítim sa taká unavená, mám vlastne viacej energie počas toho dňa. Človek je stále v pohybe, či má menšie deti, alebo aj staršie deti, je to jedno, po práci, pri práci, nosím už ich aj do záhrady, vsuniem si ich jednoducho aj do tých mojich pracovných a zbožňujem v podstate tie korekčné vložky kvôli tomu, že mi masírujú chodidlo. Veľa ľudí toto má rado, chodí na také tieto masáže, či sú to energetické, áno. Áno, takže toto je, že človek v podstate už to robí ako keby sám na sebe a sám pre seba, ale je to, fakt opakujem sa, že je to fantastická vec a pomôcka, ktorú určite doporučujem veľa ľuďom. Áno. Ak máš Linka niečo, neviem, či k týmto korekčným vložkám? No, ja takisto poviem moju skúsenosť s tými korekčnými vložkami, ako si povedala, čiže moje nohy po celom dni, keďže tiež ja mám zase veľmi oproti tebe, som aktívna od rána do večera v práci a som celý deň na nohách a tak v začiatku som bola skeptická, musím povedať. Veľmi som tým neverila, ale že som dostala dobré doporučenie, tak som si povedala, že vyskúšam ich. Vôbec som neprikladala tomu ako problém, tiež som mala problémy s bolestiami krížov v dolnej oblasti a som nevedela, od čoho to je, ktorí mi prepúkali tupo až do podbrúška. Nevedela som to identifikovať, čo to je. Bola som na Slovensku, bola som na skene, pani lekárka mi povedala, že obličky a pankreas mám v poriadku, čo som mala obavy a potom tu už ostalo, že asi kĺb.
Tak som ostala dobre, tak asi keď to bude klb, tak za pár rokov sa to bude dať poriešiť, veď dnešná doba to dokáže poriešiť, ale cvičila som. No akože poviem, že asi raz za týždeň myslela som si, že mi upadá brušné svalstvo, čiže cvičila som na brušné svalstvo, na panvu som posilňovala. Tie bolesti mi úplne nezmysli. Keď som prestala cvičiť, opäť prišli a niekedy veľakrát v prípadoch už ráno, keď som išla do práce, už som mala bolesti a potom veľakrát už vo vlaku som nemohla vystať pár minút. Čiže to boli také bolesti, že už som len hľadala miesto, kde si môžem sadnúť, aby som sa troška uľavila a tak ďalej a tak. No ale keď som ich začala nosiť, musím povedať, v začiatku bolo to bolestivé, pretože to záleží od ako je klenba spadnutá a takisto od prahu bolesti. Každý máme iný, ale som vydržala a dnes som za to tak nesmierne vďačná, že už ich ani z nôh nechcem dať dole. Áno, Tak. presne, to mám aj ja, taký pocit. Presne. A som taká vďačná, pretože chrbát ma neboli, koľko času som ušetrila na všetko a to, že už človek nemá bolesti a niekedy si uvedomím, veď ma vôbec nič nebolí, aké je to úžasné a to vďaka týmto korekčným vložkám do topánok, fakticky, ktoré naučili naše svaly opäť pracovať tým, že sa upravila naša klenba na nohe a naučili ich pracovať opäť tak, ako majú a korekcia našej celej chrbtice, čiže od nôh až vlastne po hlavu sa upravila. Lebo my si to ani neuvedomujeme, napríklad ženy, nákupy, jedno rameno, ale aj s vekom vlastne človek sa nakláňa, keď si pozrieme nejaké topánky, tak sú vlastne vychodené buď dovnútra alebo dovonku, vlastne tie nohy idú a človek si ani neuvedomuje, aj keby sa chcel stále ukontrolovať, aby správne držal vlastne tie ramená, chrbát. No v každodennom živote sa to tak nedá úplne aplikovať, ale mne tiež spadali ramená dopredu, takto ako keď ľuďom, ktorí celý deň robia za počítačom. Preto som cvičila na to brušné svalstvo a bola som z toho nešťastná, pretože moja mama má hrb a ja som si povedala, ja hrb nechcem mať. Áno. A v hlave programy automaticky mi naskakovali, takže tak. A vďaka týmto korekčným vložkám som si poriešila vlastne celý môj pohybový aparát. Áno, len vďaka. A to môžem povedať len také na okraj. Ortopedické, či z obchodu, alebo od lekára sa nedajú umyť, budú zdeformované za pár mesiacov, pretože áno, oni sú mäkké, ale za pár mesiacov sú nepoužiteľné a náš chrbát, naša celá kostra je tam, kde bola. Kdežto pri týchto korekčných vložkách, na ktoré firma dáva záruku do 50 rokov, áno, ten chrbát a celá kostra sa stále drží tak, ako má, pretože je pravidelné rozloženie našej celej váhy na chodidlo. Takže za mňa sú tak úžasné a hovorím, toľko funkcií majú a večer ešte mávam kopec energií a to vďaka týmto magnetom, tu na ktoré sú zabudované na spode. Takže ja viem, milujem masáže, rada si idem raz občas proste ako sa potritovať, proste treba, aby to svalstvo proste sa sprúžilo, aby bolo mäkké, aby nebolo posťahované, lenže vlastne my masážami nenaučíme naše svaly opäť pracovať. Aj keby sme chceli. Presne tak. A naše nohy si to zaslúžia, pretože nás nosia skoro celý život. Čiže ľudia aplikujú na to toľko peňazí, také drahé. Také drahé. Také drahé. Ale toto, čo mi dokážu poriešiť tieto vložky, dokážeme ich nosiť v lete, tak keď flip-flopy, šapky nie, ale do tenisiek. Ja napríklad preferujem tenisky aj v lete kvôli tomu, že moja noha je stabilná. Jeseň, zima, jaro. Dajú sa umyť, není problém, potečúcou vodou a znova sa nosia o rok, o 2, o 3, o 5, o 10. Tak. Kdežto pri tých ortopedických, ja si myslím, že, nie že myslím, ale je to skutočnosť, po pár mesiacov sú nefunkčné a môžu ísť do koša.
Hej, ja by som ešte teda spomenula, postavenie tela je veľmi dôležité, tým sa v podstate pri korekcii nôh alebo celej kostry začína. Dokonca tým, že tieto korekčné vložky majú svoje tieto body, ktoré masírujú vnútorné orgány. Áno. Máme vlastne veľmi dobré výsledky od jednej mojej známej, ktorej maminka mala vysoký krvný tlak, kolísavý, raz vyšší, raz nižší. Pri nosení týchto korekčných vložiek sa jej tento tlak upravil. To znamená, že žiadne lieky ona už od lekára mala potvrdené, nemusela brať. To znamená, že chémia sa týmto pádom znova vylučuje. Tak dá sa aj takto upraviť, či kolísavý tlak alebo vyšší tlak. Mám partnera, ktorý teda tiež už momentálne nosí tieto korekčné vložky. Je to síce krátka doba, ale pevne verím teda, že sa mu krvný tlak upraví a bude to v poriadku. Sám vydrží chodiť aj celý deň už v týchto vložkách, čo teda som veľmi prekvapená, lebo má ich ozaj chvíľočku, asi 3. týždeň teraz. Zo začiatku sa sťažoval, pretože ho bolela tá klemba, ale Nebolo to komfortné. Hej, už si zvykol, ale musím povedať, že, alebo teda ho chcem pochváliť tým, že on sám si začal vlastne takto zlepšovať svoj zdravotný stav. A veľmi sa teším tomu, že naozaj aj on teda pristal na to, že nie je to len taká obyčajná korekčná vložka do topánky. A veľmi som s týmto spokojná, s týmto produktom alebo s týmto výrobkom, pretože naozaj, ako si spomínala, zopakujem, masíruje chodidlo a chodíme celý život, vlastne stojíme na nohách a nechceme mať zhrbenú chrbticu, dá sa tým predísť, dokonca aj vybočené palce, keď sú na nohách, alebo keď má naozaj človek už pred nejakou možno operáciou, alebo teda zvažuje to, odkladajú to ľudia. Bežne to odkladáme, nechceme to v podstate riešiť chirurgicky, ale človek je už raz taký, že povedal mi pán doktor, že ináč to teda nejde a máme naozaj veľmi málo možností a informácií. Preto som veľmi rada, Silvenka, že môžeme toto ľuďom ponúknuť a ukázať, že dá sa ten zdravotný stav celkovo riešiť aj inými spôsobmi. Znova sa zopakujem, ako sme na začiatku povedali, sú to či iné alternatívy, buď teda masáže, tie bylinky, alebo teda cez túto spoločnosť, ktorá teda nám ukazuje iný spôsob, ako si vyriešiť svoj zdravotný stav. A každý ho máme. Tak. Áno, starostlivosť o seba. A ešte teraz poviem, tie korekčné vložky, moja známa mala zápal sedacieho svalu a chcela si objednať, ale sme nemali jej číslo a chcela potom aj pre sestru. Tak som objednala pre sestru menšie číslo. Keďže ona celý deň stojí na nohách a ešte pracuje s rukami, má veľmi namáhavú prácu a je to dáma staršia odo mňa, a hovorí, že má veľké bolesti a ja som jej hneď povedala, Boženka, tieto korekčné vložky, a ona, že no, ale číslo nebolo. Až teraz sa mi priznala, že ona nosila tie sestrine, že ona nosila o číslo menšie tie sestrine, lebo už také mala bolesti a že jej pomohli. A teraz, keď sa vrátila zo Slovenska, hneď som jej objednávala jej číslo, lebo na sklade sme proste neboli. Som jej objednávala a už ich má a hovorí, že sú úžasné a že fungujú. Áno. A že jej pomohli. Áno. A ja som ešte nikdy nemala, akože som rada, zápaľ sedacieho svalu, ale som počula, že je to veľká bolesť. Hej? Áno. No a ona hovorí, ja som sa bála, že či ich môžem, ty si mi zakázala, že nesmiem ich nosiť dlhšie ako 20 minút denne a ja som ich celú šichtu mala na nohách, lebo mi tak dobre bolo v nich. Áno. No, a ja hovorím, že no, tak ja hovorím, dobre, Hana, že ti pomohli,
a že ti zmiernili tvoju bolesť. Hej, hovorí, náplaste skúšala lieky, vieš, akože každý skúša, čo môže, Áno. ale som takisto rada, že ľudia sú otvorení aj takým iným možnostiam, ktoré fungujú a sú odskúšané. Len treba dať tomu šancu a vyskúšať sám na sebe a sa presvedčiť, že to funguje. Určite áno, každý by to mohol vyskúšať. Záleží, do akej miery je naklonený teda vlastne tomuto spôsobu. Áno. Inak ten zápal sedacieho nervu, naozaj to boli, potvrdzujem, mala som zápal sedacieho nervu, ale ešte som teda nevedela, že existujú vôbec nejaké takéto výrobky, alebo teda som sa vôbec potom nedostala, je to pár rokov dozadu. Hej. A už teda také, že ma to v noci budilo, nevedela som sa, len v určitej polohe som sa musela otočiť, aby to nebolelo. Išla som cez alternatívny spôsob vlastne odstránenia, nie cez lieky. Už vtedy som poznala v podstate spôsob biorezonancie. Je to veľmi tiež taký, neviem, či to ľudia poznajú, nepoznajú, ale ja som teda skúšala tu na túto možnosť. Všetko ma to navádzalo vlastne počas toho života k tomuto spôsobu neužívať nejaké zbytočné lieky, či sú to antibiotika, nejaké maste, náplaste, silné, teda proti bolesti, pretože bolesť sa síce odstráni, ale nie tá príčina. Tak, hej, tá príčina. A keď nás niečo neboli, ani nevieme, kedy to prejde, ako si ty spomenula, že ani neviem, že ma to už prestalo bolieť, akým spôsobom teda to odznie tá bolesť. Keď nás niečo bolí, intenzívne to samozrejme logicky my vnímame, keď to odoznie, ani nevieme, kedy to vlastne odoznelo. Takže toto je fantastická vec. Ináč, Silvinka, veľmi teda sledujem tvoje vstupy, tvoje videá, tvoje live vysielania. Tie okuliarky mám síce tu nedávala som si, lebo by som vyzerala tak zvláštne, nosím ich, teraz mám dioptrické, aby som teda videla aj trošku, že čo, ako vyzeráme, nevyzeráme obidve, sme ináč krásne. Takto už na večer. Chcem povedať, že tieto okuliarky, ktorí ťa sledujú, poznajú, sú veľmi, veľmi dobrá pomôcka, jednoduchá pomôcka. Niekto povie, že také obyčajné okuliare nie sú obyčajné. Ja ich teda nosievam takto za svojimi dioptrickými okuliarmi, aby som videla načítanie. Ako môžeš mi ukázať, ako ich nosíš? Pretože veľa ľudí sa pýta, má dioptrie. Musím si to takto jednou rukou vložiť. Takto mám ich založené vlastne tu za týmito. Tým, že ja hore môžem, lebo do diaľky ja vidím takto dobré načítanie, potrebujem vlastne tu na tento priestor. Spájali si ich aj tu takto s gumičkou, ale tým, že ja stále nepotrebujem zase dioptrické, do diaľky ja vidím dobre a načítanie mám takto. A už keď potrebujem na televízor, tak už si dávam čisto len teda tie s grafenovým rámom. Takže teraz momentálne ich nemám. Keď ešte doma bývam aj takto, že ich mám teda vlastne vložené takto na hlave. Cez leto určite, keď budem vonku a nebudem čítať, nebudem potrebovať tieto dioptrické okuliare, určite 100% budem nosiť tu na tieto s UV filtrom. Teším sa na to, pretože je to dobre pri šoférovaní a ja nie som zvyknutá teda nosiť slnečné okuliare, som taký lajdak na to, priznám sa, ale tu na tieto určite budem nosiť, pretože zrenička sa roztiahne pri slnečných okuliároch, keď nie sú nejaké také, poviem, že sú len dizajnové, nie sú ozaj s tým filtrom. A tu na tieto vlastne mi nebudú ani toľko, poviem, že slnečným žiarením rozťahovať zreničku, ale aj napriek tomu budú účinné s tým UV filtrom, ktoré teda sme videli viacerí na tvojich vstupoch, že sú fungujú, áno, fantastická vec a určite budem nosiť aj
okuliarky. Takže toľko som len No, chcela taký za mňa vstup. takisto top produkt, ja ich mám dve. Ľudia, ktorí uvidia, čiže lebo sa pýtajú biele, čierne. Akože ja som si najprv objednala tieto čierne a potom to bolo troška na nervy, pretože idem do práce a prehadzovať si z kabelky domov, mám, nemám a tak ďalej. A takže takto vyzerajú biele. Ja som tiež si myslela, že ako budú biele vyzerať s bielými ramienkami, ale sú veľmi cool, Áno, musím povedať. Vyzerá áno. to veľmi dobre. A sadnú úplne každému, sú úplne ľahulinké. A vtedy, keď som mala ešte tie prvé, keď som si pred rokom v auguste objednala, tak sa priznám, že som ich nenosievala na cestu do metra, tunely a tak ďalej, ale som ich väčšinou používala už len večer doma, keď som bola na telefóne, lebo človek takto, čiže po celom dni je človek unavený, oči unavené a potom tieto. Ale teraz, keď už mám aj tieto okuliare, že jedný doma, jedný v kabelke, tak tieto už nosím úplne, idem z domu, do vlaku, do metra, tunely, proste aj a už ani slnečné okuliare, pretože plnia takú funkciu takisto slnečných okuliarov. Ten grafen je tak úžasný, ktorý vlastne má schopnosť vyrábať tie anióny od 800 do 2200, ktoré sú prospešné, sú to vlastne je to kyslíková bomba pre celú našu hlavu, fakticky, a ktoré chránia vlastne oblasť celej našej hlavy pred všetkými vírusmi a žiaričmi a tak ďalej. Takže za mňa akože isto, a čo sa odohralo, alebo sme vlastne počuli v našej skupine, že schopnosť veľa ľuďom vlastne zmenšili o jedno číslo dioptrie, hej? Áno. A takisto pani rozprávala, že sa tam vyhli už operácii šedého a zeleného zákalu, že im to zlepšilo zrak. Áno, ja len teda doplním, ja som si prvotný teda zámer na tie okuliare bolo určite teda zníženie dioptrie, pretože ja mám nie moc veľké dioptrie na čítanie, na blízko, ale za mňa, poviem môj, teda takú skúsenosť, že za mňa to ešte neúčinkuje, čo sa týka dioptrií, ale určite tým, že ja pracujem ako kvalitár, pracujem vo firme, kde sa kontrolujú výrobky cez lupu, je to zdravotnícka firma, je to veľmi špecifická a precízna práca, takže pozerám, alebo teda kontrolujem výrobky cez lupu. Mne sa zhoršil zrak. Ja som dovtedy nepotrebovala okuliare, ale mám oči unavené neustále. Ale s tými okuliármi je to viditeľne, poviem viditeľne, keďže oči, je to viditeľne a citeľne oveľa lepšie večer. Nežmúrim, neslzia mi oči, nerežu, nepália. Je to, ako si aj ty určite spomenula, pre suché oči, ktoré ľudia si potom umelé slzy musia kvapkať do očí tým, že ja vlastne neprehadzujem si, my nemôžeme si nejakým spôsobom v našej hale, v clean roome dávať nič vlastne na telo, tak ich nosím, neviem, či to bude vidno, takto zastrčené, hej, za tričkom, mám to vlastne pod plášťom, takže aspoň takýmto spôsobom si vlastne vytváram tú kyslíkovú masku okolo hlavy, okolo štítnej žľazy. Štítna žľaza je vlastne, čo sa týka vylučovania určitých hormónov, ľudia poznajú, hej, kto má problémy so štítnou žľazou, s vylučovaním, takže určite štítna žľaza a teda tých 30 cm okolo vlastne hlavy, keďže to funguje takto, dokonca neviem, či si Silvinka spomenula, ľudia používajú, alebo máme takú známu kolegynku, ktorá má alergie, nosila celú jeseň, celú zimu na očiach, mala síce prejavy na jar, keď mala okuliare založené tu na takto, na hlave nosila ich, musela si ich dávať na oči priamo na oči a nosiť ich na očkách. To znamená, že vlastne ten
alergický prejav, čo je svrbenie, tečúce oči, nos, hej, Sliznica. celá tá maska vlastne okolo je to pomáhalo. Takže priamo na oči, ale hovorím, každý človek je iný, treba vyskúšať a za tú skúšku poviem, že človek nič nedá naozaj, že funguje to fantasticky. Moje oči sú není unavené, neslzia mi, nerežú, nepotrebujem žiadne umelé slzy, znova kvapkať si do očí. Takže toto je za mňa ďalší veľmi dobrý výrobok. Áno, áno, áno. Potvrdzujem. Ja som takisto veľmi rada za tieto veci, pretože, ako sa hovorí, tiež som hľadala nejaké spôsoby, ako odkiaľ získavať viacej energie, pretože keďže tých aniónov tu v Londýne nemáme dosť, je to veľkomesto, kde vlastne tých energií a toho všetkého je strašne veľa. A keď každý, kto chce, alebo chce prísť na dovolenku, alebo len tak si pozrieť Londýn, tak je to úžasné miesto, to tým nechcem odrádzať, ale na život je náročný. Určite. Takže takisto som hľadala niečo také, kde by som mohla ďalej vlastne fungovať a prekypovať energiou ako doteraz a tieto produkty mi pomáhajú, musím povedať. Áno, ja som síce z malého mestečka, oproti Londýnu sa to nebude ani porovnávať. Je to kopaničiarsky kraj, je to kraj, kde vlastne je veľa zelene, ale aj napriek tomu človek vyhľadáva. Či je to pobyt v lese, či je to vlastne pobyt chodí na hory, potrebuje vlastne sa dobiť tou energiou. Dobiť energiu. Hej. A prečistiť tú lymfu a vôbec celé telo od tých všetkých toxínov. Áno. Silvinka, neviem, ja už za mňa akože vedela by som ešte hovoriť asi hodinku, lebo mám ešte určité výrobky, produkty, ktoré by som určite predstavila. Tak neviem, niekedy to na budúce, pretože si myslím, že už ideme dosť dlho a bude vysielanie z Číny teraz, ktoré by som za chvíľočku rada videla od našich, ktorí sa vlastne zúčastňujú gala večera a všetkých týchto pompezností a z viedy. No a ja ti veľmi pekne ďakujem, že si to krásne tak povedala a vlastne našim cieľom je pomáhať ďalej ľuďom a im rozprávať o tých aniónoch našich takých týchto kyslíkovek by som to nazvala. Kyslíková bomba. Kyslíkové bomby, áno, ktoré potrebujeme pre každodennom živote, byť šťastnými, vlastne usmievavými, a byť zdravými, vlastne prekypovať energiou, vlastne a vlastne potrebujeme to, takže za mňa je to top a ja by som bola rada, keď ešte na budúce si budeme mať o čom ďalej porozprávať a takto priblížiť ľuďom ďalšie veci a keď by boli nejaké otázky, tak veľmi radi zodpovieme. Určite, ja sa veľmi teším, Silvinka, na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie a určite budeme mať o čom ešte rozprávať a vlastne tie skúsenosti takto predávať ostatným ľuďom, keď budú mať teda záujem počúvať. Určite, aby si mohli tiež pomáhať sami sebe a takisto svojim blízkym a celej svojej rodine, pretože je to dôležité, keď oni budú šťastní, tak aj celá rodina bude šťastná a tak to je. Áno. Ďakujem pekne, Silvinka. Ďakujem krásne, tak krásny zvyšok večera a verím, Zuzka, že do skorého počutia. Určite. Maj sa pekne. Ahoj. Ahoj. Ahoj.